zakživa symbolom veselosti, radosti a hojnosti. Musím vám povedať, že dnes od pol jedenástej je naozaj tu pred Domom kultúry a v Dome kultúry naozaj veľmi veselo, pretože sme robili vonku ozvučenie, potom sme preložili dnu, potom zase vonku, ale počasie nám nedovolilo, aby sme oslavovali naše sobranské fašiangy vonku tak ako minulého roku, ale ja verím, že aj v tejto peknej forme, kde sme vo vnútri a kde vystúpia folklórne skupiny a naši žiaci, bude také potešenie a bude to naozaj čas radosti, veselosti a dokonca aj hojnosti. Pretože sme pre vás pripravili to, čo je cez fašiangy absolútne samozrejmé. Pretože všetci dobre vieme, že je to tradičné folklórne obdobie, čas medzi troma kráľmi a Veľkou nocou a vtedy sa vraj má človek veľmi dobre najesť, má sa veľa tešiť tancovať, pretože nasledujúce pôstne obdobie ho má pripraviť na Veľkú noc. A tak sme sa rozhodli aj my v Sobranciach, že sa budeme veseliť, tešiť a radovať a aj keď to počasie nedovoľuje, viete, to nie je o počasí, ale je to o nás, ako sa my vieme tešiť. Tak ja verím, že aj keď nám počasie úsmev na tvári nevylúdilo skôr taký úškrn, vystúpenie folklórnej skupiny Sobrančanky, vystúpenie folklórneho súboru Sobrančani, ktorý pracuje pri základnej škole Komenského 12 v Sobranciach, vystúpenie folklórnej skupiny Bežovčanky, Pajtašky a dnes po prvýkrát v Sobranciach aj vystúpenie folklórnej skupiny Potoky vám vylúdi úsmev na tvári. Nuž, a keď ochutnáte naše fašiangové špeciality a keď budú plné brúška, tak naozaj to bude taká spokojnosť. Milí priatelia, dovolte mi, aby som vás všetkých, aj vás, milí účinkujúci, aj vás, milí priatelia, ktorí ste sa nenechali odradiť takým trošku netradičným februárovým počasím, kedy máme plno dažďa, prijali ste naše pozvanie a prišli ste. Milí priatelia, dovolte, aby som pozvala tu na toto mini pódium primátora mesta Sobrance, pána Pavla Džurinu. Pretože to fašiankové obdobie bolo nazvané, pán primátor, aj také bakchanálie, kedy vlastne ten bôžik, vraj to bolo také pohanské najprv, a až potom si to prevzali Gréci, tak bol to taký ten čas, kedy ten starosta alebo primátor udelil všetkým ľuďom v meste alebo na dedine možnosť oslavovať tie fašiangy. Takže teraz je ten správny čas, sme tu všetci, tak je na čase, aby sme naše fašiangy Miasopust 2018 otvorili. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán zástupca, vážené dámy, páni, vzácni hostia, vážení účinkujúci. Ja musím v prvom rade všetkým poďakovať za to, že ste prijali naše pozvanie na dnešné sobranské fašianky. Veľmi si to vážim. Vážim si to o to viac, že aj napriek zlému počasiu sme sa tu dnes takto dokázali stretnúť, hoci v iných priestoroch, ako sme pôvodne predpokladali. Pre mňa je to dnes taký čudný deň, lebo kontrolujem aj vodné toky. Myslím, že Bežovčania to takisto spomínali, že majú problém s vodou, ale dúfajme, že nás dnes nečakajú nejaké záplavy. Podľa tej predpovede, ktorú mám od vodárov, by to malo byť všetko v poriadku. Čiže ešte raz vás všetkých srdečne vítam. Som veľmi rád, že sa tu dnes takto môžeme stretnúť. Naše krásne Slovensko je bohaté na ľudové zvyky, na tradície, ktoré sa viažú k ročným obdobiam, k bohoslúžbám, k duchovným sviatkom. A jedným z týchto období sú aj fašianky. Fašianky sú obdobím veselosti, hojnosti, radosti a majú svoje zvyky. Tieto zvyky, či už tradičné zakaľačky, hotovanie, zábavy, aj my dnes tu v Sobranciach máme večer zábavu a verím, že s niektorými z vás sa na tejto zábave aj stretneme. Teším sa na to, že dnes tu popoludne strávime spolu s vami krásne, príjemné popoludne. Vám všetkým želám, aby ste si z dnešného kultúrneho programu odnesli len tie najkrajšie zážitky, na ktoré budete radi spomínať. A verím, že si pochutíte aj na dobrých fašiankových špecialitách, ktoré vám tu dnes naši
budú servírovať a ktoré pripravili. Chcem využiť túto príležitosť aj na to, aby som poďakoval všetkým učinkujúcim, tým, ktorým Marienka, tých, ktorých Marienka spomínala. Tešíme sa na vaše vystúpenia a verujem, že aj budú obohatené dnešného kultúrneho programu. Čiže ešte raz príjemné popoludne, krásny kultúrny zážitok z dnešného programu. Všetko dobré. Ďakujeme veľmi pekne. No už pán primátor spomínal nejaké záplavy. Ja vám môžem zaručiť, že dnes tu bude záplava radosti, folklóru, krásnych piesní, dokonca aj tancov, ale aj záplava dobrého jedla, pretože folklórna skupina Sobrančanky, ktorá je naša sobranská, tieto ženičky vedia nielen pod taktovkou Cyrila Hudáka krásne spievať, ale oni sú aj vynikajúce kuchárky. Dnes pre vás pripravili čeregy. Ja verím tomu, že bude čas pri stole, kde budú obsluhovať. Bude čas aj na výmenu receptov, lebo ja som už mala možnosť ochutnať. Takže vás všetkých pozývame na ochutnávku tradičných fašiangových špecialít. Sú tu pripravené čeregy, fánky. Ja verím, že sa konečne dozviem, aký je medzi tým ten konkrétny rozdiel, pretože jasné, že v plnkách, ale som zvedavá, či tam náhodou v tom ceste nie je nejaký rozdiel. Máme pripravené škvarky s kapustou a samozrejme nesmie chýbať chlieb s masťou a s cibuľou. A ja viem, že Mária Sabová, dobrý deň, vítajte Bežovčanky, tiež si pripravila nejaké prekvapenie, ale ako ju poznáme, ona vám to všetkým povie stručne, jasne, zretelne. No už teda, milí priatelia, aj keď sme dnuka, aj keď prší, potešme sa potleskom, krásnym slovenským tradičným folklórom a hneď prvý tu v Sobranciach začínajú naše Sobrančanky. Thank you.
vám folklórna skupina Sobrančanky páčila. Naša chodba sa zaplňa, takže ja poprosím kľudne aj z chodby, lebo tu máme rodičov, ktorí sa prišli pozrieť na folklórny súbor Sobrančaník. Pozrite sa, ako krásne sú nastúpení a čakajú. Ale ja mám pre vás motiváciu. Pozrite sa, Marienka Sabová povedala, že toto sú naozajstné čeregy. Takže ja som zvedavá, jak si to vykonzultujú so Sobrančankami, že aké sú to naozajstné, lebo oni majú naozajstné, no veľmi som zvedavá na to. Ale ochutnávka bude zaručene perfektná, ale skôr ako si urobíme takú malú prestávočku na ochutnávku, tak najprv vystúpia naše deti, lebo už chcete vystupovať, však. Nie je počuť, chcete vystupovať. Jo, aké sú slušné. To asi preto, lebo sme v takých priestoroch, čo? Tešíte sa na vystúpenie? Ale viete, čo môžem vám povedať, že oni sa tešia viac. Milí priatelia, veľkým potleskom našich najmenších účinkujúcich folklórny súbor Sobrančani. Thank you.
dáte. Keď dáte vína, oženite syna. Milý gazda, smutok zažeň, naplň košík aj náš ražeň. Požehná ťa Pán Boh milý, dá ti zdravia, šťastia, sily, lebo je to stará vec, že jedinú škodu máva, iba skúpila konec. Zdraví ostávajte, milí hospodári, nech sa vo vašom dome všetko dobre darí. S Bohom ostávajte a sa nehnevajte, že sme vzali, čo ste nám dali. Se plaču, u dievčence plaču.
žiaci zo základnej školy na Komenského ulici 12, alebo môžem povedať, že to boli žiaci, ktorí tancujú, spievajú, niektorí aj hrajú vo folklórnom súbore Sodramčani, ktorý pracuje pri novej škole. My sa poďakujeme všetkým a teraz by som vás všetkých poprosila, aj tým, čo ste prezlečení, všetci, poďte dole. Všetci. Ešte to nevidia, až keď prídu dole. Všetci, poďte dole. Všetci, a tu mne, ku mne, ku mne, ku mne, ku mne. Rozprávame sa o tom, aký je folklór dôležitý pre, nielen pre Slovensko, ale aj pre náš región. A pre mňa je, viete, takým veľkým potešením, keď tu vidím detka Hrinkaniča, ako láskou sa pozerá na svojho vnúčika Šimona. A ja musím povedať, že Šimon nielen spieva, ale aj rečuje veľmi dobre, však Šimon. Vedel by si ešte povedať tú rečne, Manko, čo si v škole? Porozprávaš im trošku? No, že im porozprávaj, lebo tá sa nám veľmi páči, lebo je v takej rídzej semplinčtine, tak skús, kým sa všetci nahrnú, skúsim ešte porozprávať. Všetkých šumne pozdravujem a bar šumne vítam. Peršačikov i rodičov, zdravičko vám pýtam. Dneška je tu pasovačka, máme šmentovenky. Chvála Bohu, neskúšajú to dzeň učiteľky. Pamätám, jak perším klaše cez veľkú prestavku. Kuzme popolíval brúšok, smačne myš zdriate. Bula fajná i s cesnákom, raz dva šla do kucha. Ani sebe nepodumal, jaká to šmerdzucha. Na hodzine, čujem dobre, Miško, poď k tabuli. No prebáť se, ja nemôžu, šmerdze mi spapuť. Neodrávaj žiacku knižku, zapíšam ti peťku. Neznám ju nájsť, čuduješ v takým veľkým metku. Našol mi ju z toho strachu, jak mi stál kolo stola. Hrianka še mi člevoch pohla a rýdnul mi z dola. Učiteľku zamojilo, takoj veľmi plány. Deti, otvárajte okna, je vylíkané. A pachovna še už nieše, až ku spolužia. Pred Peťku me zachránila, Hrianka i cesnak. Toto je z úlohu koreňa, zdravím ostávajce a na túto pasovačku dobrým spomínajce. Takéto nádherné a talentované deti máme na základnej škole, ale tieto deti by možno také nerozvinuli svoj talent, keby nemali aj tie správne pani učiteľky. A my dnes ďakujeme veľmi pekne pani učiteľke Slavke Barozovej a pani učiteľke Katke Kolesovej. Deti je len pre vás a samozrejme aj pre pani učiteľky. A ja som vám slúbila takúto dobrú ochutnávku. Máme čereky po bežovsky, čereky po sobranecky, tak som zvedala, ako sa tie ženičky dohodnú, že ktoré sú tie naozajstné, ale máme samozrejme ochutnávku tých fašiankových špecialít aj pre vás, milé deti. A my už vieme, poučení z minulosti, že niekedy tak sa človek ostýcha. Takže ja teraz poprosím bežovčanky, aj naše sobrančanky, aby nám doniesli niečo na tú takú ochutnávku fašiangovú, lebo stále hovoríme o radosti, veselosti, o hojnosti, že sa máme dobre najesť, aby sme nehladovali. Tak teraz je ten správny čas, aj pre vás milé deti doniesú ochutnávku, takže nech sa páči, skôr ako začneme ďalšie vystúpenie, neostýchajte sa, ponúknite sa našimi fašiangovými špecialitami, ktorými vás ponúkajú priamo folkloristky Sobrančanky a Bežovčanky. Takže dobrú pochutnávku, dobré chuť.
priam ochutnávali, nože nám poď povedať. Keď zariaci, že nebude padať zdyš, prídeme 3 raz do roka. Matielku, od rana sme čarovali, ale dajak nám to nevyšlo. Tak to telegram do Talianska treba poslať, že cestu krok prišol. A čakaj, ale, čo sa si povedať, či ma prenocuješ, keď še nedostaneme domov? Áno, samozrejme. Ináč, akože už som si povedala, že po tomto týždni pána doktora Imka už nebudem počúvať, lebo celý týždeň sa tak statočne držal, sobota nejde na nič. A včera pridal. Ale však še na začiatku kázal, že to nevádzi. Nie. Ceplo a šumne a slunečko švici u našich šerteškov. A my še cešili do sobranec. Starý môj kaže, nejíc, na co tam pôjdeš, nikto tam nebude a páne tu sú. Veď, a jak sa tešíme, naozaj to nie je o počasí, ale on, ale o nás. A dúfam, že aj vy ste pripravili nielen piesne, ale aj nejaké to slovo. No Bože, hej, tak tešte sa. Lepšie čakám, jak prežiť. Takže kým pripravíme ochutnávku číslo 2, milí priatelia, veľkým potleskom, folklórna skupina Bežovčanky z Bežovec. Veselosti, takovou mušičkou rozmajtovania a nezbytočnosti.
spominania. Všetky sebe spomíname na svoje mladé časy, jak to bolo takedy, keď sme boli chodili 20 rokov mladší, ale aj 20 kilo lepší. No ale ja sebe tiež tak minule spomínam, jak mi tak šedzela so svojím u kuciku a on mi tak prihvára a ja mu tak oči sklopem, ja kažem, že ani ja tebe. A nemecká znáce, jak to pokračovalo, že včetová vacíme a mu kriču a ja tebe tiež. Bo ono to tak, na začátku tá chlopec hutorí a žena ho slucha. A vecka po vešeniu, žena hutorí a chlop slucha. Ale už jak dlhší po vešeniu, tá už hutorá obidvojo a sluchajú susedy. No ale, no sluchajce, nezbežne je vše. Minule u noci špíme a naraz môj zo sna. Jaký krásny oči, jaký krásny oči, no táto prekrásny oči. Trešu s ním, stávaj horečí oči. Na hovedzej polínko i šnívalo, že mi že si takú predobru navaril. Rajbem, varím, pratam, od zrci še starám, všetko robím. A co ty robíš, že by Jakuštičko še tak povzniesla hore, keby šime chodem dakedy užal na taký fajný, drahý mesto, že by ja čula, že to ja vtoška. Znáť sa zeme užal. Na benzinovú pumpu, a jak me natankovali, štúril by listok pred oči, dosť drahý. Drahota, no co zrobiť sa, taký švet dneška prišol. Ale, ono to ešte nie je koniec toho všetkoho. Minule mi kaže tak, stará moja, zrobíme sebe taký možný víkend. Juj, výborne, ceším vše, co mám zrobiť ja? Kubreke spíva a izbu ma dcery. Ale... Nie furt nadáva, tak kedy mi aj chváli, ja tak slúcham, jak von cez plot so susiedom, kdy šporujú a von susiedovi kaže, ty, moja žena taká mudrá, ona všetko zná. Sused kaže, aj moja budze taká, ona všetko chce znať. No ale, na tým, co mi strojila minulé to tá moja suseda, zavolala do fan radia. Znáce, ze sebe to tí mladí tak volajú tam, že hej, odkaz tomu, tomu pesničku posielajú si. Ona tak zavolala tam a kaže jej, pani redaktorka, to me bude čuť po celým Slovensku. No samozrejme, budete v živo vysielaní, budú vás počuť všade. Aj u všetkých sklepov me budú čuť. Áno, budú vás počuť aj v obchodoch, všade ste v živo vysielaní. No tá slúchaj, Ďuri, vajca nekúpuj, bo prišla tvoja mac, tá priniesla. Opakujem, vajca nekúpuj, mac priniesla. Minule príde sušik a má monokel na oku. Ja kažu, pýtam, čo však ani nešlisko, ani nič, tak zvejšie ku tomu monokelu prišlo. Co to tebe še stalo? No tá, to mám od modlenia. No tá še nikto nemal od modlenia monokel, len ty. No tá sluchaj, ja tu včera pijani a ona še do mnú chcela vádziť. A ja še začal na hlas modliť, že by ona še nevádzila. Ale jak sme prišli tam ku tej pasáži, že neuvoz nás do pokušenia, ale zbav nás od zloho, to ja na ňu tak bokom opatril, bo ona umizela, no tá bol križ hotový. Ale ja slovu kažem. A koniec. Doko chcela, nechodíš, nemodlíš še? Jak chce farer pochova? Odchod. Farer na kazni mi kázal, že bude taký duchovný cvičenie. Pojď veš, dáco se tam nauča. Pošol u nedzelu večer, príde domov, ráno stane, pusinka na obyt balička, šol do roboty. Útorok ráno stane, pusinka na obyt balička, šol do roboty. No ale jak už v stredu bola pusinka na obyt balička, ja kažu, no co s tomu tamto farár porobil? Kázal, že by sme mali pokoj v duši, máme bočka svoj kríž. Tak ja tvoj kríž, a vyše co šmejece, každý máme doma svoj kríž. Doma sa živem, ja mám. Ale ono, my už, jak už sme boli na takom strednutí po maturitnom, po 40 rokoch, hej, bo ja už tele rokov mám, no nie dá sa nič robiť. A tam sme sebe utoreli, jak to muž toto manželstvo utrímať co najdlhšie. Jeden kaže tak, my sme s mojou manželkou spolu 35 rokov, ale stále, keď ideme do mesta, držím ju pekne za ruku.
Však keby ju pušil, tá by šla na nákup. Ďalší kaže, nám, že osvedčili, on zelený spálne. Ja mám spálnu u Košico, ona už Žiline. Ale príklad by se dožala z jednoho, co kázal, že my so svojou ženou raz do týždňa sebe zrobíme krásny večer. Šupne, že oblečeme, najdze sebe dobrú reštauráciu, ze dobré varia, šenieme sebe, na večera veše, dobrého vínka vypijeme, večer strávime v príjemnej spoločnosti, ja u útorok a ona u štvartok. No ale my všetky prišli dneška, po sobotu, špívame a vy s nami. Žádne še jak cigla. Hey, Janičku, kam?
ešte taký jeden dotaz by sme chceli znať. Či náhodou tu medzi vami, alebo tam košičko dalej, nie je taký pán, čo sa volá Andrej Forgač. Maria, tu nie je. Má smolu, že neprišol, bo sme mali pre toho špeciálnu pesničku, darček, a tak pekne nám tam znáš, na face Budkoj komentoval, tak sme mu chceli zašpívať, ale keďže neprišol, tak má smolu, no, nedáš. Ale máme tu primátora. Ale čo? Keďže pán primátor našli, tak zašpívame pánu primátora. Znáce, všetci my chceli vidieť ten film, že Čiara, nie? No a oni tam dali Sokolo, alebo neznám co. Veď občanky už roky predtým všetci film na konceli nebudú, už sme mali úvodnú pesničku k tomu. Teraz vám ju zašpívame. Zahradkáre
zrobia výstavu, chovatelia zrobia výstavu, my gazdové zrobíme dožinky, proste furtče síce tam veľa a veľa dobrých ľudí a okrem toho robíme aj súťaž, kde pení pyrohov, ale to je taká pomyslená súťaž, bo keby mne troška povedal, že môj pyroh horší ako jej, tak dnes tam do vás ovej skočí. Čiže akože my počítame to tým pyrohom, nie že či ho lepší, ale kto za pol hodinu sídnu nalepiť vecej, no. Kto má taký, že menší a tak ďalej a tak ďalej, že všetky dovedná na tých pyrohov postrieme. Ste srdečne pozvaní. Ďakujeme. A to by ste nevedeli, ale tam je číslo, že 200, 220, 260 až do 300. Chápete, aké ruky behajú? Lepšie ako jazyky. No už a teraz... Počkaj, všetko. My máme medzi sobou jednu takú kolegyňu, co ako, jak sme patrili záznam, ako nám furt robí záznamy z našich vystúpení a zase ešte pýtajú, mami, a to čo chcete tu Janku dali zrýchlené? Nie, ona zase moja tak ide, jak chvíľa. Nuž, a teraz Majka je ten správny čas na druhé kolo ochutnávačky, takže nech sa páči, milé sobrančanky, našim hosťom, aby sa ponúkli zo špeciálit Fašiangových a vy, milí priatelia, nezabudnite, že sa treba dobre najesť, lebo prichádza pôstny čas. Naše sobrančanky. Nuž a teraz prichádza tá folklórna skupina, o ktorej som vám hovorila, že je načisto nová a prvýkrát v sobranciach. Trošku sa technicky pripravia a potom už uvedie. Takže nech sa páči.